Takže značka Aeropress má nové farby. Clear Blue. Na našom e-shope si môžete objednať aj iné farby, ako je fialová, rúžová a ešte nejaká zelená, veľmi pekná. Tu máme klasiku overenú rokmi Aeropress Go na cesty a inak prezradím, prichádza novinka Aeropress Go Plus s termoskou, veľmi štýlové, veľmi praktické, takže od tohto týždňa, od konca týždňa budeme mať aj to. A takéto niečo, to je vlastne ten pohár, karafa pre Aeropress na cesty. Pasuje pre všetky veľkosti, aj pre XL, ktorý tiež máme na našom e-shope. Takže toto je Clear klasický a tu máme tie rôzne farebné. Takže super, dobre sa nalieva, paráda.